Před rokem se mi zhroutil život. Stěží by mě tenkrát napadlo, že z největší beznaděje mi vzejde největší dar. Prvýkrát na svete otvoríš oči, si v kolo všetko sa z toho točí. Mama ťa sleduje, nevie čo povedať, taký sme na tvári mala len raz. Nevie si zvyknúť, že budú traja, rodičovská láska ich odteraz spája. Svoje dieťa najviac milujú obaja, odtedy ubehlo veľa rokov. Ovplyvnený materskou škôlkou, poznával kamošov, rodiča sú spolkov. Za krátky čas chalán ide do školy, pravidelne si robí úlohy. Nechce priznať, že je tuctový, on je dobrý a všetci sú kúloví. Chalan končí základnú a začína mu stredná. Počúva rap, zistil, o čo sa tu jedná. Skúsil to, proste skúsil zajebať. Veril v seba, mohol jebať teba. Nikdy si nepovedal, že sa to nedá. Zo všetkého čierneho ostala bledá. Spojený bol s rapom jak alfa omega, že to niekam dotiahne, vždy si povedal. Bol pripravený čeliť všetkým úskaliam. Raz príde tam, kde chcel, to dúfam ja, vždy to závisí iba od prvého kroku. Keď pôjdeš do toho naplno, každý deň do roku, vtedy zistíš význam toho významného skoku. Je to dlhý proces k ceste vysnívaného šťastia. Niektorí ľudia hovoria, že sú spokojní z bohatstva, iní zas pičujú, že nedosiahli to, čo mali na pláne. Keď budete sedieť doma, všetko skončí na hrane a nevieš si rady, si stále viacej zúfalý. Sen sa ti stráca pred očami, myslíš, že je koniec, že to zbalíš. Keď neočakávaš veľké veci, skončíš na začiatku. Tak buď obozretný, makaj, znič ostatných na počiatku. Všetci na vrchole museli urobiť prvý krok, prekračovať po schodoch, padať a spraviť ďalší skok. Chalan nevedel, či má to cenu pokračovať v hudbe. Niekde v sebe videl, že má naviac ako sedieť v kľude. Chcel dať všetko zo seba, nech má na neho byť kto hrdý. Čakal od ostatných, že v ňom nájdu práve ďalšie chyby. Zostal sám sebou, nikdy sa nevyvyšoval na druhých. Od života dostal zo pár faciek za tie svoje činy. Je to ťažké začať z ničoho a skončiť na vrchole. Musím nabrať veľa síl a budem veriť len v to dobré. Nikoho sa nepýtaj a začni stavať vlastný svet. Poradím ti, nečakaj, začni stavať teraz hneď.